Dovoľte, aby som vám predstavil dizajnovú klimatizáciu MSZ-LN od Mitsubishi Electric. Vybrať si môžete zo 4 farebných prevedení: prírodnej bielej, perleťovej bielej, odvážnej rubinovo-červenej alebo elegantnej čiernej. Každá jednotka je vybavená plazmovou filtráciou Plasma Quad Connect, ktorá zaručuje odfiltrovanie vírusov, baktérií, jemných častíc a prachu. PID-IC senzor rozpoznáva rozdiely tepôt miestnosti, prítomnosť človeka v priestore a podľa toho zabezpečuje nastavenie výkonu klimatizácie a smer prúdenia vzduchu. Modely VGHZ dokážu efektívne vykurovať priestor až do teploty minus 25 stupňov Celzia. To znamená spoľahlivé teplo aj počas najtuchšej zimy. Čistý vzduch, dokonalá regulácia a spoľahlivý výkon aj v extrémnych podmienkach. Vyberte si farbu, ktorá sa hodí do vašeho domova a užívajte si komfort novej generácie. Údržba je jednoduchá. Stačí otvoriť predný panel, vybrať prachový filter a prepláchnuť ho pod tečúcou vodou. Po vysušení ho jednoducho vložíte späť. Odporúčame to robiť každé 2 až 3 týždne, v závislosti od prostredia. Klimatech. Keď chcete viac, než len klimatizáciu.